Čaute, zastavili sme sa na spomínanej nabíjačke v bratislavskom Avione. Nie je to Tesla nabíjačka, je to úplne bežná nabíjačka pre elektromobily štandardu CHAdeMO, ktorá nám umožňuje dobíjať toto auto rýchlosťou okolo 200 km dojazdu za 1 hodinu. Momentálne už vidíte, že batériu máme takmer nabitú do plna, čo sa štandardne pri bežnom dennom jazdení nerobí, pretože ideálne pre čo najdlhšiu životnosť batérie je, keby ste ju dobíjali iba na nejakých 50 až 90%, čo ale v bežný deň nie je obmedzujúce. Nás ale poprosili chalani z Greenride AT, aby sme im auto odovzdali podľa možností čo najviac nabité, lebo sme si predĺžovali požičanie a hneď po nás ide ďalší zákazník, ktorému ledva stihnú umyť auto a už ho bude mať, takže aby vlastne mal tam dostatočný dojazd. Ideme toho vrátiť do Viedne. No a máme ešte chvíľku čas na to, aby sme vlastne plne dobili batériu, tak nám displej ukazuje, že nám zostáva vlastne 10 minút času. Ako som spomínal, nabíja nám aktuálne tá nabíjačka už pomalšie, lebo batéria je takmer nabitá a čím viac je batéria nabitá, tak tým viac sa spomaluje to nabíjanie. Do nejakých zhruba 80-90% to ide naplno a potom už vlastne do tých 100% už sa postupne to nabíjanie spomaluje. Čo nám ale momentálne nevadí, počkáme, vlastne ten čas, čo je odhadovaný, počíta s tým, že vlastne tá batéria sa ku koncu nabíja pomalšie. Máme trošku času na to, aby sme si preklikali ten krásny veľký displej, čo nám ponúka. Všetky možnosti, ktoré sú, aplikácie sa zobrazujú tu hore. Ovládanie auta sa prepína vlastne vľavo dole je tlačítko Controls, ktoré je stále zobrazené. Celý ten spodný panel, vrátanie ovládania klimatizácie je stále zobrazený. Na ovládanie auta nám umožňuje nastaviť prakticky takmer čokoľvek, čo si zmyslíte. Môžete si nastaviť tuhosť riadenia. Štandardne som dostal auto nastavené na komfort, vyhovuje mi to veľmi príjemné. Dá sa zmeniť na športový typ riadenia alebo iný. Creep je taká zaujímavá vec, ktorú ja osobne nevyužívam, ale možno ľudia, keď prechádzajú zo štandardných aut, tak budú ju využívať viac. Totiž v elektromobile, keď pustíte plyn, tak auto začne rekuperovať, spomalovať nie brzdením, ale tým, že vlastne dobíja batériu. Čiže keď pustíte plyn v normálnom aute bez, povedzme, zaradenej rýchlosti, tak očakávate, že auto sa postupne pôjde ďalej, hoď aj so zaradenou rýchlosťou nejakou vyššou. Tesla, keď pustíte plyn, tak vlastne začne spomalovať. Ja som si na toto zvykol pomerne rýchlo a preto to nepoužívam, ale na začiatok to ľudia možno využijú. Ak som už spomínal tú regeneráciu pri tom brzdení, tak môžete si nastaviť aj to, že dobre, síce bude spomalovať, ale nie až tak, povedzme, bude spomalovať menej. Čiže budem si to prepnúť na nízku regeneráciu. Dobre, range mode, sú to určité optimalizácie na to, aby ste dosiahli čo najväčší dojazd v prípade, že to potrebujete. Testy na internete potvrdili, že v podstate to nemá až taký veľký vplyv na ten celkový dojazd, ale má to vplyv na komfort. To znamená, povedzme, ide vám slabšie kúrenie, ide vám slabšie predhrievanie motora, keď je vonku chladnejšie. Takže preto to je vlastne vypnuté, ani to nebudem zapínať. Tu si vieme pozrieť naše jazdy, koľko sme najazdili. Toto Ačko, čo vidíte, tak to sme vlastne najazdili my počas zapožičky tohoto auta, čiže nejakých 650 km. Celková priemerná spotreba, ktorú som dosiahol, je 202 Wh na kilometr. Čo je naozaj okolo tých 200 Wh na kilometr je priemer, taký fajn priemer, ktorý dosahuje väčšina vodičov Tesly, napriek tomu, že povedzme občas dupnú na ten plyn, samozrejme v rámci predpisov a podobne.
Display, nastavenie displeja, vieme si nastaviť vlastne podsvietenie, silu podsvietenia. Samozrejme je tu možnosť, aby nám to nastavovalo automaticky. S verziou 7.1 prišlo to, že vlastne keď vám nevyhovuje v tých konkrétnych podmienkách ten jazd displeja, tak si ho iba upravíte, Tesla si to zapamätá a vlastne vytvorí si takú krivku, podľa ktorej vám potom bude upravovať ten jazd displeja. Super, toto by mali mať všetky mobily podľa mňa. Prepínanie, denný, nočný režim, klasika, režim čistenia, keď ťuknem, tak vlastne sa mi skryjú všetky prvky okrem jedného, ktorý vlastne ho zruší a viem si očistiť pekne displej bez toho, aby som niečo stláčal. Energy saving. Keď vystúpite z auta a povedzme nechávate auto týždeň, 2 týždne niekde odparkované na letisku, tak môžete vlastne zapnúť to šetrenie energie, preto aby vám vlastne to auto, keď je zaparkované, tak stále sú určité systémy k dispozícii, ktoré síce nežerú veľa. To si pozrite video Bjorna Nylanda, ale môže pomôcť, pokiaľ naozaj sa potrebujete z toho letiska dostať ešte nejakú dlhšiu vzdialenosť. A možnosť, že auto zostane stále pripojené. To znamená, aj keď zapnem ten Energy Saving Mode, tak vlastne vypne všetky systémy, ktoré vie vypnúť, ale stále zostane pripojený na internet, čiže viete si cez mobil skontrolovať, v akom stave je auto, koľko má dobité. Hej. Že vy kľudne parkujete vo Viedni na letisku, odletíte, ja neviem kam, to je jedno, na Malorku, a z Malorky si normálne v mobile pozrete Tesla appku, v akom stave je vaše auto, či parkuje tam, kde ste ho nechali. Ale tak s tým nie je problém naozaj. Elektronická brzda, osobne som celkom tento screen nepochopil, pretože elektronická brzda sa zapína buď automaticky, keď zastavíte a otvoríte dvere vodiča, alebo ťuknutím na páčke riadenia. Dá sa ale vypnúť kompletne celé vozidlo v prípade potreby, nejakej núdzovej potreby, hej, čo teda sa nestáva. V dolnej časti máme možnosť otvárania, odomykania dverí, nastavovania svetiel. Môžem otvoriť predný kufor, môžem zamknúť, odomknúť zamky dverí, aby zvonka sa nedali otvoriť. Môžem si otvoriť port nabíjania, čo sa dá ale aj cez tie nabíjací konektory tlačítkom. A môžem si otvoriť kufor. Dome sú vlastne tieto vnútorné svetlá, ktoré ja som zapol, aby sme sa lepšie videli. Ale normálne to mám nastavené na automatiku. To znamená, keď otvorím dvere, zapnú sa, keď zatvorím dvere, chvíľku zostanú zapnuté a časom sa vypnú, keď som vnútri. Vonkajšie svetla. Stačí mať nastavené na automatiku. Tesla vie, čo je proste vo vašej krajine, aké sú predpisy. Vie, že cez deň je povolené denné svietenie, vie, že keď je šero, tak automaticky zapína vlastne stretávačky. Netestoval som auto v hmle, ale podľa toho, ako reagovali tie stretávačky, tak viem odhadnúť zhruba, že malo by sa to správne zasprávať aj v tej hmle, pokiaľ nie je nejaké silné svetlo, čo v hmle nebýva. Čiže zapne vám stretávačky v hmle. Úroveň vlastne svietenia si viete zdvihnúť, znížiť. No a nastavenia, keď sa dostaneme do tých nastavení auta, tak jednak si viem nastaviť jednotlivé aplikácie, čím sa teraz nebudeme zdržovať, ale viem si nastaviť napríklad profily vodiča. Takmer všetko v tomto aute je elektronicky nastaviteľné. Sedačky viete si dať dopredu, dozadu, sklopiť, proste naspäť dať. A všetky tieto nastavenia, vrátanie volantu, aj volant je nastavený elektronicky, hľadal som tu nejaké odistenie, ako si nastavím volant a nakoniec som zistil, že tam je skrytá tretia páčka, ktorou si vlastne viem nastaviť volant. Tak vlastne všetky tieto nastavenia si viete uložiť pod svojím menom. Čiže keď náhodou požičiate niekomu auto, tak následne si viete to vrátiť do toho pôvodného stavu. Jazyk, nastavenie jednotiek, to môžeme preskočiť. Správanie auta, čo sa týka zámkov, či keď prídete k autu, sa má samo odomknúť, či sa majú odomknúť iba dvere vodiča, či má byť zapnutá ochrana otvorenia pre deti, hej? Či sa majú odomknúť dvere pri zaparkovaní zvonka, či majú zostať svietiť svetlá, predné ledkové svetlá potom ako odídete z auta.
Tuto trošku zamrzí, že sú tam iba dve nastavenia. Buď, že po vystúpení z auta nesvietia, alebo že svietia, pričom zostanú svietiť pomerne dosť dlho, odhadujem to na nejakú minútu až dve. Bohužiaľ sa nedá nastaviť interval, čo je mimochodom jedna teda z kritizovaných vecí a verím tomu, že v niektorom z ďalších softverov ju vyriešia a umožnia nastaviť toto svietenie. Osobne by mi vyhovovalo nejakých 30 sekúnd, určite nie minúta alebo dve. Klimatizácia. Viete si nastaviť tzv. Smart Preconditioning, to znamená, keď auto zistí, že pravidelne ráno o 6 sa dáte do auta, odchádzate, tak keď je vonku zima, tak vám 15 minút predtým auto predhreje automaticky. Keď je vonku teplo, tak vám pustí klímu, aby ste si naozaj sadli do príjemného prostredia. Myslím, že toto by malo byť spojené aj s aplikáciou Tesly, ktorá vlastne dokáže sledovať váš kalendár a vie sa tomu prispôsobiť. Ionizer vzduchu, ešte tu sa tu dá zapnúť, vypnúť. Bezpečnosť. Viete si vypnúť airbag pasažiera, ak používate detskú autosedačku na prednom sedadle. Táto možnosť je po zapnutí auta k dispozícii aj na hornom paneli, čiže veľmi jednoducho je možné ju zmeniť, ale iba pokým auto stojí. Ako náhle už vlastne ste v D-čku, čiže v móde jazdenia, už sa táto možnosť nedá zmeniť. To znamená, dám si detskú sedačku, musím si vypnúť airbag a potom sa pohynam. Aktívna bezpečnosť. Pípanie pri cúvaní. Ja som osobne na to zvyknutý, mám to zapnuté. Bezpečnosť, alarm, vlastne detekcia narušenia alebo detekcia zdvíhania auta. Okamžite vás informuje v mobilnej aplikácii. Vzdialený prístup cez mobilnú aplikáciu je tiež zapnutý. Displeje sme už videli. Homelink je spôsob otvárania a zatvárania garážových brán. Dá sa tu nastaviť, že priamo auto vám samo od seba automaticky, keď sa blížite ku garáži, vám zobrazí: otváram garážové dvere, máte chvíľku čas, pár sekúnd na toto zrušiť, keď vidíte, že vám tam stojí niekto neznámy, ale štandardne bez toho, aby ste niečo nastavovali, tak vám vlastne otvorí pohodlne garážovú bránu. Samozrejme musíte mať ten systém Homelink. Asistenčné systémy. Autopilot. Nastavenie automatického zatáčania, nastavenie automatickej zmeny jazdných pruhov, asistencia jazdných prúhov, informácia o nebezpečí bočného nárazu, informácia o opustení jazdného pruhu, asistencia rýchlosti, to znamená, ako vás má upozorniť na prekročenie rýchlosti, či iba zobrazí také vlastne ten väčšie upozornenie, alebo to má vlastne aj pípať. Viete si nastaviť offset od povolenej rýchlosti, to znamená, no nebudem sa rozpisovať, lebo zajtra mi budú písať z polície, prečo tam nastavené na +5. Dobre, čo tu ešte máme? Upozornenie na nebezpečenstvo kolízie. Viete si nastaviť na skoré, stredné, neskoré alebo úplne vypnúť. A vypnúť automatické brzdenie. Teraz to je zapnuté. No a tu sú nejaké servisné možnosti, čo sa týka stieračov, aby ste si vedeli ich vymeniť alebo vlastne poumývať pod nimi a tak. Takže to je, čo sa týka nastavení. Poďme na tie aplikácie. Rádio, buď klasické FM rádio, digitálne rádio, alebo internetové rádio. Viete si vlastne cez toto nastaviť. V najnovšom release dokonca pribudlo Spotify, čiže viete si pekne pozrieť, nájsť váš obľúbený album alebo obľúbeného interpreta, obľúbenú pesničku. Viete si ju pustiť bez toho, aby ste niečo za to platili. Tesla má v sebe internet po celom svete, po celej Európe, vlastne v cene. Čiže pekne si viete počúvať internetové rádio bez toho, aby ste už sa potom starali o to, že ako je pripojené auto, koľko ma to bude stať. Nie, zadarmo. Navigácia. Navigácia je na podkladoch Google Maps. Zobrazuje sa jednak
tu na tom stredovom displeji a jednak máte možnosť, keď sa vlastne dáte niekam navigovať, tak máte možnosť vlastne aby sa to pri navigácii prenieslo priamo sem na displej vodiča. Podklady k tejto navigácii na stredovom paneli sú síce Google Maps, ale priamo tie navigačné podklady patria Tesle. Už sa nám automaticky prepol denný režim. Toto som úplne až tak celkom nepochopil, aj keď teda určite to má svoje opodstatnenie, ale napríklad idete po nejakej ceste, ktorá už Google Maps dávno je zakreslená, napríklad u nás Faros, a tu vám to korektne zobrazí, ale navigácia Tesly, ktorá je navzájom prepojená, vlastne aj tú čiaru vám ukazuje aj tu, tak tuto zrazu tie cesty zmiznú, tuto zrazu tie cesty nie sú, hej, lebo ich vlastne Tesla nepozná. Čiže to tak trošku zamrzí. Druhá vec, čo zamrzí, je, čo sa týka navigácie, navigovanie s ohľadom na zápchy. Tesla by mala mať Inrix Traffic, čo je teda nejaký systém na vypočítavanie, kde sú zápchy, kolónia a vlastne vám odporúča nejaký objazd. V Bratislave to nie dobre funguje. Pokiaľ som dobre počul, tak to nefunguje ani vo Viedni, ani v iných mestách a ľudia si strašne vyžadujú, aby to podporovalo Waze. Mne tu Waze osobne strašne chýba a naozaj dúfam a pevne verím, že jedného dňa tu pribudne niekde možnosť aplikácie a budem si tam vedieť ten Waze doinštalovať. Lebo naozaj nie je veľmi príjemné na aute za 70 000 plus euro, ktoré má dva krásne displeje, ešte si sem niekde pripevniť stojan na mobil a vlastne ešte tu mať na mobile pustený Waze, keď máte navigáciu tu a ešte vlastne Waze vám tu bude. Čiže naozaj s ohľadom na zápchy neupozorňuje vás na nehody, neupozorňuje vás na nebezpečenstva na ceste, preto mi tu ten Waze chýba. Kalendár. Viete si vlastne prepojiť auto cez mobilnú aplikáciu vo vašom mobile a vie vám priamo tu zobrazovať váš kalendár na deň, týždeň a tak ďalej. Spotreba. Tuto pekne vidíme spotrebu za posledný čas, aj za posledné kilometre, za posledných 50 kilometrov a vieme si podľa toho odhadnúť, že asi aká bude naša priemerná spotreba. Keď máme naplánovanú jazdu, Lugner Garážen, tak sa nám vlastne zobrazí aj odhadovaná spotreba. Tuto v nastaveniach jazdy. A koľko batérií budeme mať na konci odhadom. Webový prehliadač príšerne spomalený. Je to vyslovene na núdzové použitie, nie je spomalený kvôli rýchlosti internetu. Je tu 3G, v novších autách je dokonca 4G, ale celkovo to ovládanie je také, ako keby tam bol hardware spred 3 rokov. Dúfam, že rovnako toto Tesla vyrieši. Je to problém vyslovene toho browseru, inde v nastaveniach až takéto problémy s odozvou mať nebudete. Kamera, zadná kamera, zapne sa automaticky so zaradením spiatočky, ale viete si ju kedykoľvek zapnúť aj počas jazdy bez problémov, čiže vidím dozadu. Napríklad mám vzadu naložený kufor povrch, chcem vidieť dozadu, tak si ju prepnem. No a samozrejme klasika, telefón, cez ktorý vlastne vidím moje posledné volania, sparovaný cez Bluetooth, sparovanie je otázkou 2-3 klikov. Takže je to veľmi jednoduché. Dobre, to je všetko k displeju. Čaute.